Tohtoročný sviatok svätého Floriana, patrona hasičov, sa zapísal aj do histórie televízie Krea. Ocenenie sme si prevzali spolu so statočnými mužmi a ženami z celého Trnavského kraja. Štvrtý máj je sviatkom svätého Floriana, patróna hasičov, ktorí sú zas patrónmi všetkých nás, ktorí sa dostaneme do problémov. Sú to práve oni, ktorí ako prví zasahujú pri požiaroch, dopravných nehodách a živelných katastrofách. V piatok si v divadle Jána Palárika prevzali títo statoční muži a ženy ocenenia, ktoré sú poďakovaním za ich obetavú prácu. V prvom rade chceme od nich, aby pri tom zásahu nasadili aj svoj život, všetok kumšt, aby naozaj občania sa cítili vnútorne bezpečne v tomto štáte. V akýchkoľvek situáciách a v akomkoľvek čase naozaj tá spolupráca funguje. Či už na krajskej úrovni alebo na úrovniach okresných. Naozaj musím to povedať, opäť jedným slovom, výborná spolupráca. Medailu 3. stupňa si z rúk riaditeľa krajských hasičov prevzal aj Daniel Dubovský, hasič-záchranár zo Serede. Počas svojej 10-ročnej služby v zbore sa aj on stretol s prípadmi, na ktoré len tak ľahko nezabudne. Väčšinou sú to naozaj také prípady, kedy trpia napríklad deti, sú zranené deti, ale aj dospelí. Toto ocenenie to je len kvapka v mori, ktorú vieme im dať. Každý jeden ocenený príslušník, aj tí, ktorí nie sú ocenení, si myslím, že sú hrdinovia. O pár rokov sa hrdinom možno stane i Filipko. Aj keď má len 5 rokov, aj on už patrí do veľkej hasičskej rodiny. Pracujem približne 7 rokov na hasičskej stanici v Galante. Aj s materskými som to rátala, samozrejme. A toto je môj syn Filipko Feher. A od 3 rokov hrá na husle. Čo si dnes zahral na tých husličkách? Čo si pripravil? Menuit a Happy Farmer. Tohtoročný sviatok svätého Floriana bol veľkou udalosťou aj pre našu televíziu Krea. Spoločne s kolegyňou z televízie JOJ sme si prebrali ocenenie za spoluprácu pri informovaní a propagovaní činnosti hasičského a záchranného zboru. Som veľmi rád, že naša televízia regionálna práve v Trnavskom kraji bola ocenená hasičmi. Takmer pri každom výjazde nasadzujú svoje životy a toto verejnosť nevidí. Preto je veľmi dôležitá spolupráca medzi akoukoľvek televíziou a záchrannými zložkami, aby aj verejnosť teda videla, že nemajú to ľahké. Aj touto cestou by sme sa chceli poďakovať hasičom za ich spoluprácu, ale hlavne za to, že neváhajú nasadiť svoje vlastné životy, aby ochránili tie naše. Viktor Bokor, Televízia Krea.